Vítajte v politickej arene. Na slová poslanca za progresívne Slovensko Michala Trubana, ktorý vyjadril názor, že minister životného prostredia Tomáš Taraba je fašista, sa rozhodol zareagovať sám Taraba. Ten ho vo svojom statuse totálne zvozil. To je krásne. Progresívne Slovensko, ktoré má vo svojich radoch hajlujúceho poslanca a zo straníckého rozpočtu platia asistenta, ktorý nadáva na Židov, vedie dišputy o fašizme a že kto môže ísť na oslavy SNP. Truban, ktorý chválil drogy pred deťmi na škole, pracujúcim obkladačkárom sa vysmieval, aká sú lúza, aby ho nakoniec zosadila z funkcie pani Irenka Biháriová, by radšej svoj čas mal venovať prednáškam na školách o tom, ako drogy odpaľujú mozog že nestačí navštíviť len zubára a vypýtať si nový chrup. Tým by bol aspoň maličkým prínosom pre ochranu našej mládeže. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.